Dobrý deň, opäť vás vítame v golfovej škole Breta a Martina. V dnešnej časti sa budeme venovať nakupovaniu. Táto oblasť je veľmi populárna pre dámy, ale samozrejme aj golfisti, ktorí prídu a chcú začať hrať golf, musia dodržiavať určitú dres etiketu. Dres etiketa je veľmi dôležitá, nemôžete si nosiť na golfovom ihrisku čo chcete. Predovšetkým nesmiete používať rifle, čiže žiadne džíny, musí to byť vždy plátené, nohavice. Tričko môže byť vždy len polo, to znamená s týmto golierikom. Ideálne je, pokiaľ ešte nie ste držiteľom zelenej karty a prídete na golfové ihrisko, väčšina klubov vlastní shop, v ktorom by mali byť najzákladnejšie veci, ktoré sa týkajú golfovej hry. Mali by ste začať samozrejme obuvou, pretože obuv je veľmi dôležitá a budete kráčať po ihrisku zhruba 18 km. Väčšina golfových topánok je nepremokavá, pretože musíte hrať za každého počasia. Jednou z ďalších výhod, ktoré golfová obuv ponúka, sú spajky. Držiaky, ktoré vás držia stabilne na zemi, tak aby ste sa na mokrej tráve nemohli pohnúť. No a samozrejme v neposlednom rade spĺňajú určitým spôsobom aj ten dizajnový, čiže nejaký look, tak aby vyzerali a ladili kompletne celým vašim úborom. Golfové obchody sa nenachádzajú len na golfových ihriskách, ale samozrejme aj v mestách. Mal by tam byť odborne zaškolený personál, ktorý vám ochotne poradí, akým spôsobom sa zabezpečiť na prvú hru. Firstly, I must say that it's very important to ask for advice if you are going to buy some new golf clubs. For example, Martin and I have had many people come to us not knowing if they're left-handed or right-handed. Obviously, you need advice what golf clubs you should buy. There is a vast selection of golf clubs now on the market, so please take advice from somebody like Martin or myself or the staff in this particular shop. Bye everybody, we certainly hope that you've enjoyed this episode. Come to the golf shop and buy something 500 times a day. Bye bye.